Čaute ľudia, moje meno je Orin a dneska to bude Minecraft Let's Play Survivaldom na strome 13. diel stavba laborky. Laborky. No sa pustíme do toho hneď, no. Dobre. Fajn. Minule sme Tak, sorry za technickú chybu, ale už sme späť. Takže, sme skončili u tej laborky, jak už som vám povedal, takže bude to potrebovať veľa krafťákov. No, a to je asi... No, to je všetko. Ideme naspäť do laborky. My sme si mali robiť tie našlapné one, lebo už sme to sere... Zatváranie. Paráda. Najskôr skočím tam a potom dom. No. Dole. Takže pôjdeme tak. Kompudry. Čo to je? No ja bych si najskôr urobil jednu vec. Že zoberiem si ten křemen, či čo to je. Ideme la. Čakaj, čo bolo pre... Čo? To boli to. Sem teraz krompáč. Tak. Tak, to bolo... Tak. Tak, každý ujme svoj krafťák. Že na mňa robíš ric. Nemám ty... To rič. Boha, však to... Tak stojany budú asi hore. Tu sú tie stojany. Tak.
sorry. Tak a konečne už tam dáme a potom môžeme vyrábať elixíry. Že mňa robíš píp. Ja. Tak už to je. Sorry za nadávku. Tak. Tam je. Tu je. Tu. Ja môžeme začať naťažiť piesku. Doriky. Počkaj. To je ťažké. Ty vole, ten zombík sa vyšplá. Ideme na toho čupkára. Dorici. Chodiť. Dorici. Tak ľudia. A pozrite sa. Bože, no sa mi to otvorilo. A teraz je tu tucho. Potlačím paku. Už sa mi to zavralo. A ako je to možné? Tuto sú uložené pistóny lepkavé a títo hlitu pritlačajú a otlačajú. Počkajte, či nám dá lopatu. Tak. Tu je dôvod taký, že tu je všade redstone. To sú repeatery. Kebyže dám, to je jedno ako si nastaviť. Ja to mám rád na trojke. Tak to schoval. A takto funguje celý ten mechanizmus. Že nerad dokážem. No ja len takto odtiaľto. Aby ste to videli na celej onej dĺžke. Tak, vlastne keď ja potvorím paku, tak pistón sa tlačia, len keď ju zase zapnem, tak sa zase pritlačia. Ten pistón je lepkavý. Ja to umela zakrie, to je dobrá kamufláž, takže no to chcem mať taký podzemný bunker. Máte taký podzemný bunker, tak takýto ukrytý spravte.
túto technológiu. Keď sa vám to úplne dobre nepozdáva, tak to takto to robte, ale ja to nechcem. Ja to nechcem, ja to chcem mať takto. Vlastne teraz to je otvorené. Tu ak laborko už vyzerá takto, tu je enchant. Tak. A to by bolo aj pre toto video všetko. Komu sa ľúbila tá technológia, dajte palec hore. No dajte like, koment, odber. Ja sa s vami lúčim. Čau.